Kamera zaznamenala, čo tento kňaz robí v noci s mníškou. Kláštor svätého Augustína stojí majestátne uprostred rozľahlých zelených polí a je symbolom pokoja a mieru. V jeho múroch mníšky zasvietia svoj život modlitbe a ponúkajú útechu zraneným dušiam, ktoré tu nachádzajú útočisko. Medzi nimi je aj Mary, mladá žena s habranými čiernymi vlasmi a výraznými očami, ktoré v poslednej dobe často pretekajú slzami. Otec Gabriel, vysoký a milý kňaz s láskavými očami, si všimne jej trápenie. Otec Gabriel rozpoznal hĺbku jej bolesti a pristúpil k nej. Dieťa, začne jeho hlas jemný ako šepot. Máš na srdci váhu, o ktorú sa chceš podeliť? Mary zaváhala a pohľad jej klesol na studenú kamennú podlahu. Nakoniec s roztraseným hlasom začala rozmotávať nitky svojej minulosti. Minulosť zatemnená zlovesným tieňom domáceho násilia. Hovorí o príšernom otcovi, ktorý jej matku bil. Keď sa ponára hlbšie do svojej histórie, jej hlas sa chveje so skrytými emóciami, ktoré otec Gabriel cíti, ale nedokáže ich celkom pochopiť. S každým slovom sa vytvára puto postavené na vzájomnom rešpekte a nevysvetliteľnom spojení. Dni sa zmenili na týždne a s každým ďalším okamihom sa priestor medzi Mary a otcom Gabrielom zmenšuje. Je to v ukradnutých pohľadoch, ktoré zdieľajú počas ranej omše, v krátkych dotykoch, keď sa míňali v kláštorných sieniach. Práve v tichých chvíľach, naplnených túžbou a nevyslovenými vyznaniami, sa ich puto upevňuje. Jedného večera hľadá Mary otca Gabriela v kaplnke. V jej očiach je zúrivé odhodlanie, zmiešané s náznakom strachu a tajomstva. Musím ti niečo povedať, zamrmle a jej hlas je sotva počuteľný. Otec Gabriel, ktorý vycítil závažnosť jej slov, jemne prikývol a povzbudil ju, aby pokračovala. Mary s hlbokým nádychom odhalí svoje najstraženejšie tajomstvo. Som tehotná. Odhalenie zasiahne ako blesk a dôsledky sú obrovské nielen pre Mary, ale aj pre otca Gabriela. V pokojnom prostredí kláštora sa tak uprostred posvätných chválospevov a šeptaných modlitieb zakorení zakázané puto, ktoré spochybňuje samotné základy života, ktoré si vybrali. Je to príbeh starý ako čas lásky, ktorý napriek všetkému kvitne na tých najnepravdepodobnejších miestach. Minulosť Mary bola ako tapiséria, pretkaná vláknami bolesti, lásky a prípadného vykúpenia. Malá, oddaná kresťanská komunita, z ktorej pochádzala, skrývala temné tajomstvo medzi bielými stenami skromného domu jej rodiny. Jej otec Juan bol veľký a impozantný muž, ktorý bol v komunite veľmi rešpektovaný, ale doma, za zatvorenými dverami, bol búrkou násilného hnevu a agresie. To všetko musela znášať Maryna matka Isabel. Mary, dokonca aj ako mladé dievča, častokrát zasahovala a snažila sa chrániť svoju matku pred Juanovou zúrivosťou. Záchrana prišla v podobe sestry Almy, súcitnej mníšky z miestneho kláštora. Svojím pokojným vystupovaním s jemným hlasom sa stala majakom nádeje pre Isabel aj Mary. Keď Alma spozorovala modriny na Izabeliných rukách počas jednej zo svojich návštev, podala im pomocnú ruku a ponúkla im útočisko v posvätných priestoroch kláštora. Tu Mária prvýkrát pocítila hlboké spojenie s Bohom. Často nachádzala útechu v kaplnke. Jej modlitby boli prosbou o uzdravenie a odpustenie. Ich novonadobudnutý pokoj však trval len krátko. Isabel, oslabená rokmi týrania, ťažko ochorela a o nejaký čas žiaľ zomrela. Mary bola z tejto správy zničená. Maryna viera, ktorá bola jej kotvou v najtemnejších chvíľach, sa teraz stala jej vodiacim svetlom. Začala si predstavovať život zasvetený Bohu. Život, v ktorom mohla byť svetelkom nádeje pre ostatných, tak ako bola Alma pre ňu. Po zložení posvetných sľubov sa Mary zmenila zo zlomeného mladého dievčaťa na ženu neochvejnej viery. V tichých chodbách kláštora sa príbeh Mary stal dôkazom premieňajúcej sily viery, príbehom o odolnosti a dôkazom sily a oddanosti. Mary so svojím príbehom bolesti a vykúpenia nebola jedinou dušou zamotanou do siete skrytých emócií. Záblesk v rohu miestnosti, ktorý si mnohí všimli, prišiel z bezpečnostnej kamery. Za týmto objektívom ležal tajný divák, mladý muž menom Elias. Mary Elias sa uchvátila od chvíle, keď sa ich cesty skrížili a každé ďalšie náhodné stretnutie mimo kláštora prehlbovalo jeho obdiv k nej. Aj keď sa to niekomu mohlo zdať rušivé, úloha Eliasa v bezpečnostnej službe kláštora mu poskytla okno do Márinho života. Kamery, ktoré mali zabezpečiť bezpečnosť mníšok, sa stali jeho pripúdaním k jej svetu. Keď videl, ako si Mary vylieva svoje srdce na otca Gabriela, pocítil silnú zmes obav, žiarlivosti a viny. Elias, ktorý bol súžovaný váhou priznania, ktorého bol svedkom a svojimi panenskými citmi, sa zhlboka nadýchol a postavil sa k otcovi Gabrielovi. Intenzita v jeho očiach bola evidentná, keď hovoril: Otče, už dlho som prechovával city k Mary. Keď ju vidím tak rozrušenú, nemôžem si pomôcť, ale myslím si, že by som mohol byť nevedomky zapojený do jej súčasnej situácie.
Otec Gabriel, hoci prekvapený, sa stretol s priznaním Eliasa s pokojným pochopením. Avšak bol aj pilierom kláštorných tradícií a hodnôt. Odpovedal Eliasovi: "Láska je silná emócia, ktorú oslavuje aj sám Pán, ale pravidlá tohto kláštora sú prísne. Mary zasvetila svoj život Bohu a jej cesta je iná ako tvoja." Elias s tvárou vyrytou zúfalstvom odpovedal: "Otče, chápem posvetnosť tohto miesta a cestu, ktorú si Mary vybrala. Ale ak som akýmkoľvek spôsobom zodpovedný za jej bolesť, musím to napraviť. Nemôžem byť pokojný s vedomím, že som jej mohol spôsobiť nejaké trápenie." Otec Gabriel, pozorne študujúci Eliasa, odpovedal: "Si dobrý človek, Elias, vidím v tvojich očiach úprimnosť, ale láska nie je len o vášni, ale aj o obeti a porozumení. Mary sa rozhodla a hoci je tvoj záujem obdivuhodný, je nevyhnutné rešpektovať hranice stanovené týmto kláštorom." Porazený Elias len odpovedal: "Rešpektujem voľbu Mary, otče. Len som vám chcel povedať, čo k nej cítim a ako som ochotný ju v tomto podporiť." Elias opustil kaplnku s ťažkým srdcom, váhou nevyslovenej lásky a vírom nevyriešených citov. Steny kláštora, ktoré boli svedkami nespočetných príbehov viery a obety, v sebe teraz ukrývali ďalší príbeh o neopätovanej láske a tichej túžbe. Posvetné múry kláštora boli pre mnohých útočiskom, no pre Mary sa stali pozadím súdu a rozhodnutia. Starší sa zišli a výsledok bol nevyhnutný. Mary bola prepustená zo svojej úlohy mníšky. Bol to krutý dôsledok, ktorého sa bála, no čelila mu s gráciou. Jej cesta pokania sa nezačala zúfalstvom, ale nádejou. Elias sa objavil vedľa nej. Nepotreboval hovoriť, pretože jeho prítomnosť bola dostatočným uistením. Elias a Mary sa spoločne presťahovali do malého mesta, ďaleko od šepotu a zvedavých očí ich minulosti. Postavili si skromný domov, kde sa základom stala láska, úcta a porozumenie. Učenie z kláštora zostalo u Mary. Iniciovala komunitné programy, ponúkala pomoc a poradenstvo tým, ktorí ako ona čelili ťažkostiam života. Elias so svojimi schopnosťami zriadil bezpečnostnú poradňu, ktorá zaisťuje bezpečnosť komunity. Ich život bol zmesou služby a lásky s kláštornými lekciami, ktoré sa odrážali v ich činoch. Roky plynuli a pár bol požehnaný dieťaťom, dievčatkom, ktoré pomenovali Grace, čo symbolizovalo milosrdenstvo a láskavosť, ktorú im život ukázal. Grace vyrastala na počúvaní príbehov svätého Augustína, matky, ktorú nikdy nestretla, a hlbokej lásky, ktorá spájala jej rodičov. Ich domov sa stal pre mnohých majákom, miestom, kde sa zdieľali príbehy o nádeji, vykúpení a neochvejnej láske. Ich príbeh sa vril do pamäte mesta a kláštora. Bol dôkazom toho, že láska nie je len prchavý cit, ale sila, ktorá dokáže hory prenášať. Život Mary a Eliasa sa stal pre mnohých svetielkom nádeje. Stali ako pripomienka toho, že aj ten, kto čelil tým najtvrdším súdom, pravá láska si nájde svoju cestu. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.